Takže čaute, tu je Dave a ja vás vítam pri malom informačnom videjku, ktoré je bez Peťa. Tak, Peťa zatiaľ nahráva na YouTube jeho T18 zostrihanú, ale to je vedľajšie. Tak, toto videjko bude toto je iba pozadie, aby ste neboli popletení ten Minecraft. Tak, nasledujúce informácie budú o tom, čo budeme ešte natáčať a ešte s kým a na ktorom channeli. Takže, na ktorom channeli? Tento channel ostáva, ale budeme robiť dubbing nejaké rozprávky, ktorý bude, dúfam, že celkom zrandovný. A to bude na jednom channeli, ktorý vám poviem neskôr. Potom budeme natáčať stále vodko, budeme sa snažiť viacej kamikaze testov, bugov a takýchto rôznych vecí, aj normálnych bitiev. Potom Minecraft by sme chceli trošičku rozbehnúť. Napíšte mi ešte možno akú hru. A ešte ich bude viac. Aj Spore ja som natočil, len ešte ho uploadnem a tak. Všetko bude. No. Minecraft by bol prakticky už aj skôr, len Peťo má menší problém s tým nejak, ale však to sa všetko dá do poriadku, neviem prečo, veď on to normálne má, ale to sa všetko vyrieši. A ja budem natáčať aj League of Legends aj s ním. Ešte budeme, vodko a tento Minecraft. Budeme ale nie normálny Minecraft natáčať, ale skôr minigames zo serverov rôznych, čo uvidíte potom určite, veď budete vidieť ich adresy, tak si môžete zahrať, budú to rôzne, budeme hrať za mobov a takéto proste srandičky. Tak toto video je krátke, to je iba zhruba o malých zmenách v našom channeli, ale sú to iba zmeny dobré, ja si myslím, že budeme viacej točiť a viacej uploadovať a povedzte svojim kamošom v našom channeli, aby ste to pozreli. Tak majte sa pekne, čaute!